Projekt je spolufinancovaný z prostriedkov Európskeho fondu pre regionálny rozvoj v rámci programu Interreg Slovenská republika, Česká republika. Je určený žiakom základných škôl posledných troch ročníkov, aby mali lepší štart pri uplatňovaní sa na trhu práce. Ale hlavne naše deti budú pripravené lepšie pre štúdium informatiky alebo technických vied na stredných školách, prípadne následne na vysokých. Takže určitým spôsobom chceme našim deťom dať takú výhodu, že sa oboznámia s touto novou technikou o čosi skôr ako možno na iných stupňoch vzdelávania. Celkové výdavky projektu predstavujú 211 500 €, z toho Karvina dostala 110 000 € a Prievidza 101 000 €. Spolufinancovanie každého mesta je vo výške 5%, čiže rádovo z mesto vynaložilo 5 000 € a za 95 000 € dostalo technické vybavenie. Každá škola dostane 3D skener, s ktorým sa žiaci naučia pracovať. Súčasťou vybavenia sú 3D tlačiarne, ktoré sú umiestnené v centre voľného času. Viac to bude zamerané na tú tvorivosť tých detí, to znamená tak, aby pracovali s tým programovým vybavením, kde sa vytvárajú tie modely. Pretože to je nejaký záradok AutoCAD systémov, ktoré sa používajú v priemysle. V praxi by to malo fungovať tak, že žiaci na základných školách budú tvoriť projekty v programe, že vlastne vypracujú nejaký ten model, ktorý donesú v kóde k nám do centra voľného času a tu sa im vlastne tento model vytlačí. A podľa toho, aký bude mať tá tlač kvality, tak budú dokázať si zase ovplyvňovať tie veci do budúcna, niečo vylepšiť a tak ďalej. Zjednodušene povedané, v školách sa naučia programovať a v centre si svoj predmet vytlačia do reálnej podoby. V centre voľného času už skúsenosti s prácou 3D tlače majú. 2 roky tu funguje 3D krúžok. Chlapci z centra vytvorili napríklad aj model prievidského depa, ktoré bude súčasťou modelu železnice. Posledné dni školského roka sa s novou technikou oboznamovali učitelia informatiky základných škôl. My sme ich zastihli pri osvojovaní si práce s 3D skenerom. Urobí sa nejaká kalibrácia, základné nastavenie, dá sa tam nejaký predmet, môže to byť aj figurka, ktorá nemá presne určené nejaké tvary. Postupne vlastne cez nejaký program sa spustí to skenovanie, figurka sa pootočí, približne o 30 stupňov, tak, aby teda bola oskenovaná z každej strany. Toto je všetko ešte len v príprave, hej, takže uvidíme. Ja som sám zvedavý, či to tie deti bude baviť, či ich to chytí, alebo nie. Je to predsa len blízke s tými technológiami, ktoré už oni dneska dobre ovládajú, takže si myslím, že áno.